Sebavedomie z psychologického hľadiska nemá úplne opodstatnenie, lebo je to obava, ktorá je nadobudnutá. Nie je to primárny biologický strach, lebo človek ako taký sa rodí s dva druhmi strachu podľa psychológie, a to je strach z nejakého úrazu alebo spádu, také sebezničenie, že strach zo sebezničenia. A druhá je, si predstav, že strach z hlasitých zvukov. Takže to sú dva biologické strachy, ktoré sú namerané v biologickom tele, že s nimi sa rodíme. Ale všetky ďalšie sú nadobudnuté. To znamená, že tam je zakopaný celý pes, celá tá krivda, celý ten podraz, že my sme nadobudli to, že nie sme sebavedomí. Takže náš prirodzený stav je byť sebavedomý a potom sa niečo niekde stalo, kde sme to sebavedomie strátili. Ja to najčastejšie hovorím, keď sa ma niekto opýta na to sebavedomie, že ako nájsť sebavedomie, tak hovorím vám takú moju vetu, že sebavedomie je vec, ktorú proste sa jedného dňa rozhodneš a proste buď sebavedomý. Takže každý otočí tými panenkami, že čo to je za radu. Ale v skutočnosti je to naozaj tak, lebo sebavedomie je čisto záležitosť ega.